V dnešnom videu som si postavil setup, ktorý ma stál približne 1200 eur. Uvidíte celý priebeh tohto buildu od začiatku až po koniec, zbehneme ešte do obchodu po ďalšie veci, no a na konci si samozrejme ukážeme finálny produkt. Ešte predtým, než začneme, by som vás chcel poprosiť o like a odber a aby ste nezmeškali ďalšie video, tak tam zaškrtnite aj ten zvonček, no a bez ďalšieho zdržovania, poďme rovno na to. No, takže toto je miesto, ktoré môžeme využiť, aj toto celé. Tu budeme mať poličku, na ktoré si môžeme dať potom nejaké veci. 4 zástrčky, ale aj tak asi budeme potrebovať predĺžovačku. Budem toto ešte musieť rýchlo vyčistiť, lebo tu je bordel ako ľado, neviem, či to vidno na kamere. Ale je tu bordelu strašne moc. Tu už mám nainštalované 2 háčiky, na ktoré si dám potom nejaké obrazy alebo niečo. No a idem to rýchlo povysávať. Tak, už to máme teraz celé povysávané, celú zem, aj hornú poličku utretú. A teraz tam presunieme iba stôl. Bum! Máme tu stôl a sem ešte vedľa dám nočný stolík. Bum! Máme tu aj nočný stolík. No a teraz už sa môžeme podľa mňa rovno vrhnúť už aj na setup. Ľudia, ešte idem rýchlo do obchodu, kúpiť niečo, nejaké svetielka alebo niečo nejaké hexagonálne, čo si dám hore na stenu. A idem rýchlo do obchodu, asi do nejakého actionu alebo niečo, že je taký lacnejší obchod. No a vidíme sa v obchode. Dnes je reálne 6. apríla, už je jar, už by malo byť teplo a dnešná predpoveď počasia, že 6 stupňov, momentálne sú 2 stupne. Čiže kúkam, zima je jak hovado, už som si musel dať znovu vyťahnuť bundu a veci. Mám na sebe bundu a mikinu pod tým. Nachádzam v Carrefoure, tam vzadu je Action, tam my teraz ideme a idem si tam kúpiť nejaké teda light pásíky alebo niečo, čo si dám buď pod stôl alebo hore na stenu. Objavil som to dosť veľa vecí, ale všetko je docela drahé, ako si môžete všimnúť, hej. Čiže kúpim asi iba nejaké takéto obyčajné light pásíky, aj keď je tiež 17 eur na 5 metrové Philipsky. Ešte uvidím, že čo kúpim. No, už mám kúpené svetielka, ešte som bol na nákupe v Kauflande, presuňme sa domov, tam si to rozbalíme, poďme na to. Kúpil som takéto Philips svetielka, 5 metrové, poďme si ich rýchlo rozbaliť. Nejde mi to. Aha, incredibly strong colors, aj incredibly strong packaging. Tu sú LED pásiky aj ovládač, takže sa vrhneme na toto. Sa otvára aj taká knižka, ktorá sa mi ešte musí podariť nejak vybrať ten ovládač odtiaľ. Takto. No a ako posledné tu máme teda tie LED pásiky, ktoré sú v takomto kotúči zabalené po 2 ledkách pekne. Skúsim to zapojiť z ostočky. Sa rozsvietili. Ideme si ich namontovať. Po náročnej práci mám konečne nalepené tie LED pasiky. Nevedel som, že kam ich mám dať, skúšal som rôzne spôsoby, ale konečne som našiel ten správny. Takto môžete si meniť, hej, módy, svetla, nejaké osvetlenia. Je to pekné, akože dosť, hej. Toto je najlepšie, že to má dokonca aj biele módy, alebo takéto žlté, hej, že aspoň si môžem keď tak svietiť na stôl alebo niečo. Čiže LED pasiky máme zapojené, no a poďme sa už presunúť na ten setup. Ako prvé budeme teda potrebovať klávesnicu, ktorá pôjde sem, tu posunieme trošku a ako ďalšie budeme potrebovať myšku. A máme už aj myšku. Zatiaľ si to nebudeme zapájať, iba si toto nachystáme, rozložíme si toto trošku. Ako ďalšie budeme potrebovať monitor, ktorý pôjde sem. No, už trošku oddialíme kameru. A ako ďalšie budeme potrebovať počítač. Toto bude náš setup. Povieme si, že čo všetko v ňom máme, hej. Ako prvé tu máme túto Havit klávesnicu, tá ma stála iba nejakých 15 eur, čo nebolo nejak extra drahé. Dáme si taký menší sound test.
ako myšku máme túto taktiež Havit myšku, tá stála okolo 20 €, ľahká, taká plastová, ale pohodlná. A tiež aj klávesnica, aj myška majú RGBčko a to si ukážeme až potom, keď si všetko zapojíme. Ako monitor máme tento Samsung S24e 450, mám ho zadarmo z Facebook Marketplaceu, je to fakt dobrý monitor, kúkal som cenu, nový stojí približne 100 € a použitý približne 50, čiže takýto monitor zadarmo mať top akože. Ako ďalší komponent nášho setupu je samozrejme počítač. Počítač mám Acer Nitro 5 z roku 2022, ak sa nemýlim. Vnútri je Intel i5 11. generácie, GTX 1650, 8 GB RAM, čo plánujem zlepšiť na minimálne 32, 512 GB SSD, poďme ďalej na setup. Tak, stolný setup máme v podstate hotový. Už nám chýba iba tá najťažšia a najhoršia vec celého setupu a to je cable management. Že toto vôbec robí. Toľkoto káblov bude musieť, všetko toto patrí iba k tomuto setupu, iba k tomuto. A to mám ešte. Jeden kábel je tu hore, ktorý ide na LED pásiky, potom predĺžovačka, potom ešte budem na lampu mať kábel, slúchatka, ku ktorým sa dostaneme potom neskôr. Viete čo, nebudem to ohovárať, poďme rovno na to, poďme si toto už usporiadať, nech už to máme z krku. No, teraz sa vrhneme na hornú časť setupu, čo je táto polička. Toto dáme preč tú handru. No a sem si dáme už iba nejaké veci na výstavku, nejaké krabičky alebo niečo také. Ako prvé som si sem hodil môj záložný počítač, čo je taktiež Acer, ale Acer Aspire 315. Má 8 GB RAM, Intel UHD Graphics a Intel Core i3. Ako ďalšie si sem hodím môj klavír, aká je MPK Mini, ten pôjde pekne sem. Ako ďalšie tu budem mať na výstavke novší foťák a k tomu starší foťák. A ako posledná vec, čo si tam hore dám, sú krabice samozrejme. 1, 2, 3 a 4. A hornú časť máme hotovú. Už máme aj dolnú, aj hornú. Ešte si rýchlo povieme ceny. Tento počítač stál okolo 400 €, okolo 100 €, 150 €, toto som mal zadarmo. Telefón, a.k.a. kamera, ktorou točím teraz, 300 €, mikrofón, ktorým to nahrávam, 100 €, o tomto sa nebudeme baviť, a slúchatka 30 €. Takto setup máme kompletne hotový, ale ešte keď sa posunieme sem, tak si môžete všimnúť, že stena je úplne prázdna. Takže ešte aj sem si dáme nejaké veci. Takto sem hore sme si dali tabulu a ešte sem dole si dáme jednu. A tu máme už druhú tabulu, ktorú vám neukážem, pretože na nej sú nápady na ďalšie videá, ktoré uvidíte až na YouTube. No a ja si myslím, že náš setup je kompletný. Ok ľudia, ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste si dopozerali toto video až do konca. Nezabudnite zanechať like a odber a pre ďalšie takéto video zaškrtnite aj zvonček. No a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau.